Čus, vítam vás u nového videa. V dnešnom videu vám ukážem moje settingy, čo používam na bindy, čo mám zapnuté a čo nie. Takže môžem vás follow, like a koment. Ináč každý deň streamujem na Kick Flipo 23, takže budem rád, keď mi tam dáte follow a poďme na to, let's go. Takže moje nastavenie je na to, tak dáme si settings, používam Windows, toto nie je full screen, ale toto. Potom používam 240 fps Performance Mode, to je najlepšie, nepoužívam DirectX 11 ani DirectX 12, proste tak. Potom tu moje farbičky a zbrania a také tu máte. Tak, FPS mám vypnuté, aby sa mi neukazovalo. Tak, potom máme názvuk. Tam je, pardon, tu máme main, máme na 50, music mám vypnuté, samé efekt mám zapnuté. Potom tu máme toto, voice chat, bla bla bla, to nepoužívam. Tak. Potom semka, toto vás asi nezaujíma. Europe, jumpy. Commands. Tam toto nastavené, bla. Mám turbo building nastavený, reset build to nemám. Simple edit mám off. Toto mám nastavené na on. Potom čo tu môže byť také ešte zaujímavé. Asi to môžeme iba prescrollovať. A jak tak si potom stopnite. A ideme na to lepšie. Takže mám vypnutý crosshair, lebo používam toto crosshair, ktorý si sám nastavujem. Takže tak. Potom ďalšie moje nastavenie, minimapa, všetko. Potom mám vypnuté, aby mi ukázala FPS-ka, lebo to vás zbytočne kamo trápi, keď máte na mnou FPS-ka. Tam, tak som si to radšej vypol. Radšej nevedieť, ako máme FPS-ka a byť v chile, ako to v kuse pozerať, nie? Tam je ďalšie. Potom sensku mám, to bude až tam ďalej, ok. To je také o ničom. To môžem rýchlo prescrollovať. Moja senska je 7,1 na obidvoch. Takže potom tu máme build toto, také blbosti. Potom moje nastavenia, klasika, autora mám na tomto. Potom mám trocha inak nastavené ako sprint mám na caps locku a slide mám na shifte, mám trocha inak. Potom strelby, pickaxe mám na G-čku. Zbranie mám na myške, potom ďalšie healy mám na klávesnici normálne, potom zase upbuilding, také, toto mám na kvečku, myslím, že to je stena, včko je flora, cčko a toto je, kurde, plusko, to je jednotka, potom trapy na alte, place building a building mám na F-ku a keď scrollnem dole kolečkom, tak sa mi to rýchlo reset editne. Ale k tomu si to musíte ešte nastaviť, ak by ste to chceli. A teraz to tak prescrollujem. Emoty mám vypnuté. Najviac zbytočné asi vec. A ďalej je to asi úplne zbytočné. Semka to je tiež dosť zbytočné, ale ukážem vám to. Prejdem to docela rýchlo. Toto sú na pačkách. A toto je už môj profil, to už všetko. Ďakujem, že ste sa na toto video pozerali, budem na follow, like a koment a ináč každý deň streamujem ešte na Kiku, takže mi tam bacnite follow. Takže majte sa pekne a čaute.